jeszcze tylko nie ukazuje. Koľko ti ukazuje, že máš prejdené? 1,17. Aha, aj ja mám 1,17. Ešte 4 a... Ešte 4,5 približne. No. Ale my ideme až hore a neviem, či tie kilometre sú až hore, alebo len ku chate Erika. Lebo ty si úplne hore ešte nebol, všakže nie. No, my ideme práve kvôli tomu, aby sme išli až úplne hore. To je stávať už len necelý kilometer od tej chaty Erika. Aj. Vieš, takže stojí za to. Áno. Ty sa už potíš? Hej. Ja tiež. Sú malé. Hej. Hej, pozri. To tam dozadu. Vidno obec Košice? Hej, hneď ti ukážem. Jak je sa tam potom, tak sa to úplne vzdialuje, že? Áno, hej.